Takže máme tu zoznamku. Každý z vás niekoho dostane. Danicka, prepáč, len foter tu nie je. Dobre, čiže ideme na to. Takže, ale a farebná. No. Nie, si prvá, dobre. Takže ty dostaneš... Počkaj, ja sa rovno odfotím. Ty dostaneš Dušana. Dušan. Tak. Filip. No. Filipko. No. Miro. Miro. Dáš si Mirka, ne? Si mali Miro. Mala si pravdu. Počkaj. Miro. Chodí za čo? Viem. Nehovor mi, že si mi to hovorila. Nepoviem. Prosím ťa, chodí sa na miesto. Mala si pravdu, hádať sa boli chlapom, to je najväčšia sprostosť. Aj to som ti hovorila. Nehovor to. Tak a čo teraz? Kamošky? Kamošky. Prepáč mi, že som ti povedala, že si mrchá. A že to ja som. Prepáč. A toto už nikdy nerob. Nezabúdaj, že som sociopat. Rýchlo, rýchlo zapostavte, rýchlo. Čo je? Čo sa deje? Stávajte rýchlo, rýchlo. Už ide, ide, rýchlo. Stávajte, stávajte rýchlo, už ide, stávajte.